Procedurálny pán poslanec Pročko. Ďakujem, pán predseda. Rokujeme o zákone a faktické poznámky sú v rámci rokovania o tomto zákone. Navrhovateľ musí byť v pléne. Musí. Pán Danko, toto by ste fakt mali vedieť, takže prosím vás pekne, zavolajte ho naspäť. On tu musí byť aj počas faktických poznámok. Pán Danko, prosím vás pekne, naozaj dodržujte rokovací poriadok. Ďakujem vám veľmi pekne. Ten výklad je taký, aký zaznel v sále. Ja som jeho zástanca, takže počas faktických pokračujeme. Pán poslanec Pročko, faktická. Takže lámete naozaj rokovací poriadok, pretože musí tu byť. Porušujete rokovací poriadok, pán Danko, opakujem vám to. Ale toto je bežné. Počas rokovania musí byť prítomný v sále navrhovateľ. Nie je prítomný v sále. Takže moja faktická poznámka je vlastne v podstate pre koho? Musí tu byť ten navrhovateľ. Ale pán Dvořák, presne toto je to. A príde a vyruší. A začne rozprávať a vykrikovať. A presne to je o tom, že naozaj takto toto sa tu deje. V skrátenom a úplne najrýchlejšom rokovaní a predložení zákona v skrátenom legislatívnom konaní musia si oni tu na urobiť túto vec. Dnes ste videli, je obvinený Gašpar aj Böder a sú pripravené ďalšie obvinenia. Vy ste tam vyzvali v úvode, aby sa prihlásil minister obrany, no minister obrany, za ktorého pôsobenia sa uniesol Vietnamec, súd nemecký to uznal. To naozaj, vy si myslíte, že títo ľudia budú rozprávať v rozprave veci relevantné, prečo chcú skrátené legislatívne konanie, prečo to je dôležité? No oni budú rozprávať také bludy, ako bludy rozprával Susko. To je jasné. Včera na tlačovej besede Robert Fico, vedľa neho boli obvinení advokáti, obvinení ľudia, ktorí písali túto nezmyselnú frašku a premiér, namiesto toho, aby to obhajoval, tak rozprával o tom, že manželka Igora Matoviča je ten človek, ktorý má byť súdený. To je obludné, nechutné. Toto, čo predvádzajú, je jedna odporná hyenistická fraška organizovaného zločinu.